V Himalajských horách leží krajina Tibet, obklopená krásnou, ale drsnou prírodou, ktorá je domovom chudobných, ale šťastných Tibeťanov. Do tibetských chrámov sa veľa našincov nedostane, preto vám priblížime aspoň našou kamerou priebeh jednej z mnohých slávností, ktorá sa nazýva Tajomstvo večnosti. Cez hlavnú bránu prinášajú najstaršieho mnícha na honosne vyzdobených nosidlách, ktorý za chvíľu odovzdá tajomstvo svojmu nástupcovi na ďalších 20 rokov. Jeho nástupca, oveľa mladší mních, je už pripravený na ich tradičnom vyvýšenom mieste prevziať od svojho predchodcu tajomstvo večnosti. Súčasťou obradu je odovzdanie vzácneho amuletu, ktorý nosí vyvolený strážca tajomstva. Počujeme tibetské chorály, ktoré nepatria do tohto obradu, ale slúžia na to, aby starému mníchovi oživili myseľ. Starý držiteľ amuletu vstáva a dvíha nad hlavu vzácny kvet himalajského ženšeňa so slovami: Aj tak si na nič nepamätám.